si podivuhodne stvoril človeka a ešte podivuhodnejšie si ho vykúpil. Prosíme ťa, daj nám účasť na božskom živote svojho syna, ktorý prijal našu ľudskú prirodzenosť, lebo on je Boh a ste Boží a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Krásne sú na horách nohy posla, ktorý hlása pokoj, posla dobrej zvesti, ktorý ohlasuje spásu, ktorý hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Počúvaj svoje hliadky, zvyšujú svoj hlas a jasajú všetci, lebo na vlastné oči vidia návrat Pána na Sionu. Radujte sa vedno a plesajte, rozvaliny Jeruzalema, lebo Pán potešil svoj ľud, vykúpil Jeruzalém. Obnažil si Pán svoje rameno pred očami všetkých národov a všetky končiny zeme uvidia spásu nášho Boha. Počuli sme Božie slovo. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Víťazstvo je dielom jeho pravice a jeho svätého ramena. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Pán oznámil svoju spásu, pred očami pohanov vyjavil svoju spravodlivosť. Rozpamätal sa na svoju dobrotu a na svoju vernosť voči Izraelovmu domu. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Na chválu Božiu jasaj celá zem, plesajte, radujte sa a hrajte. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Hrajte Pánovi na citare a na harfe zunivej. Za hlaholu trúb a polníc jasajte pred tvárou kráľa a Pána. Uzreli všetky končiny zeme spásu nášho Boha. Čítanie z listu Hebrejom. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a skrze ktorého stvoril aj svet. On je odblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty, a udržuje všetko svojim mocným slovom. Preto, keď vykonal očistenie od hriechov, zasadal po pravici velebnosti na vysostiach a stal sa o toľko vyšším od anielov, o koľko znešenejšie meno zdedil než oni. Veď kedy komu z anielov povedal: Ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. A opäť, ja budem jeho otcom a on bude mojím synom. A znova, keď uvádza prvorodeného na svet, hovorí: Nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Posvetný deň nám zažiaril. Poďte národy a kláňajte sa Pánovi. Dnes zostúpilo na zem veľké svetlo. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď anjeli odišli od pastierov do neba, pastieri si povedali: Poďme teda do Betlehema, pozrime, čo sa to stalo, ako nám oznámil Pán. Po
sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Počuli sme slovo Pánovo. Osvecovať sa. Je to sviatosť, počúvať Božie slovo.
Čo my denne počúvame? Koho počúvame tak najviac cez deň? Všelijaké správy, informácie, však veľa toho je. A nájdeme si čas na počúvanie Boha, zamyslenie sa, chvíľočku a vidíme. Človek nielen z chleba žije, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Áno. Rozmýšľať, uvažovať nad tým Božím slovom. Aj keď nie som v chráme, či už doma, alebo keď aj cestujem, môžem mať po ruke malú Bibliu, písmo sväté. Áno. A to je aj modlitba. To je živý vzťah s Bohom. Áno. Viera je z počutia, že Boh hovorí. A to Božie slovo ma posvedzuje. To Božie slovo je kompasom môjho života. Bratia a sestry, áno. A nedám sa tak pomýliť, hoci budem počuť veľa tých správ, informácií a budem vedieť triediť za to všetko. Nebudem konzument, že všetko budem len brať a nie som dosť kritický. Či je to pravda, či je to polopravda, kto to hovorí, ako to hovorí. Áno, bratia a sestry. Teda vidíme, tá vieryhodnosť Bohu. Pastieri si povedali, poďme, presvedčme sa. A videli. A vyrozprávali. Áno, čo sa všetko udialo. Ľudia sa divili nad tým, čo pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetko vo svojom srdci. Áno, bratia a sestry. Teda vidíme, že mať vzťah k tomu Božiemu slovu. Svätého Františka Saleského, ktorý žil z čias Martina Luthera, sa pýtali, čo by si skôr vybral? Eucharistického spasiteľa alebo Božie slovo? A on povedal, prvom rade Božie slovo by som si vybral. Preto, lebo to Božie slovo mi hovorí o podstate Eucharistie. Áno, bratia a sestry. Teda vidíme, aj v liturgii máme prvé Božie slovo, čítanie, počúvanie, načúvanie, aby sme potom so živou vierou prijímali Krista, sviatostného spasiteľa. A pastieri sa vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli. Áno, bratia a sestry. Čo počuli a videli, chválili Boha. Aj my v živote, všeličo sme videli, zažili, skúsili. Ale treba aj vyrozprávať tú skúsenosť, ako často hovoríme. Aj naši mladí niekedy nám nerozumejú. Poviem, prečo nám nerozumejú. V iných sférach žijú. Ale oni by rozumeli skutkom životu, zážitkom, skúsenosti z viery, skúsenosti s Bohom. A tomu uvedia. Tá skúsenosť, ktorú ja mám, že ako ma Pán Boh, ako často hovoríme, chránil, požehnával, dnes, pri tejto udalosti, ako som sa stretol s tým Bohom. Áno. Teda vidíme, že toto je veľmi dôležité, vedieť oslavovať Boha, ako som prežil tento deň. Vidieť všetko srdcom, uvažovať vo svojom srdci. Toto je, bratia a sestry, veľmi dôležité. A potom vidím tie Božie, povieme, zásahy v mojom živote. Ako ma Boh oslovuje, ako sa mi Boh prihovoril, aj cez človeka, cez nejakú udalosť, ale ako má Boh aj chránil, alebo požehnával pri práci, alebo pri nejakom vzťahu. Teda vidíme, bratia a sestry, takto, aby sme boli tými pastiermi, ktorí potom ohlasujú radostnú zvesť. Áno. Najprv k anielom. Anieli prišli k pastierom. A pastieri ohlasili toto všetko. Takto spievame v Tichej noci v piesni. Teda aj nás Boh nejako oslovil, bratia a sestry, ale aj my máme ozaj ohlasiť spásu celému svetu. Ako to Boh zasiahol v mojom živote. Ako Boh pôsobí tajomným spôsobom, keď ho prijímam v jeho slove, keď ho prijímam aj v Eucharistii, ako často hovoríme, keď ho prijímajú v bratoch a sestrách. Potom aj bratia a sestry vnímajú toho Boha, ako Boh pôsobí cez nás v ich živote. Ďakujeme Pánovi, že Boh je verný, že naozaj je verný v tých prísľubeniach. Nám dáva to prísľubenie, že posiela svojho syna ako spasiteľa a záchrancu, ale my, aby sme ho vedeli prijať, toho spasiteľa, a túto spásu zvestovali tomuto svetu. Nie je tak.
Veď narodenie nášho Pána Ježiša Krista prinieslo radosť celému svetu. Preto s dôverou prosíme nebeského Otca. Otče, chráň nášho svätého otca Františka, biskupov a všetkých kňazov, aby boli vernými správcami tvojich tajomstiev. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, zliadni na všetkých biedných a trpiacich, pomôž im z trápenia a potež im tajomstvom narodenia tvojho syna. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, tvoj syn je svetlo zo svetla. Osvieť všetkých poblúdených a privedí ich z cesty hriechu na cestu spásy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, vyhas v ľudských srdciach nenávisť a vlej do nich svoj pokoj a lásku. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, naplň pravou vianočnou radosťou aj srdcia tých, ktorí sú dnes osamelí, opustení a vzdialení od svojich rodín. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, tvoj syn sa stal človekom, aby vykúpil ľudstvo z moci hriechu a smrti a daruj našim zosnulým večný život. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, prebudzaj v rodine, za ktorú je obetovaná táto svätá omša, túžbu udržať si čisté srdce. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z tvojej obety sa nás svet. Bože, Otče, dieťa v jaslách nám zjavuje tvoju dobrotu a lásku. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme nasledovali tvojho syna, ktorý prijal našu ľudskú prirodzenosť, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Amen.
Svätý Otče všemohúci a večný Bože, že potajomným vtelením Tvojho slova zažili v našej duši nové svetlo Tvojej slávy. Keď takto poznávame Boha viditeľne, nech nás sám strhne k láske veci neviditeľných. Preto s anielmi, archanielmi, s trónmi a pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválu na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, svätý, svätý,
ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s ním budeme na veky radovať svojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého všetko dal svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi, preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A nevedz nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadte naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosťou daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta,
Prosíme ťa, milosrdný Bože, nech nás Spasiteľ sveta, ktorý sa dnes narodil a je pôvodcom nášho božského zrodenia, daj účasť na večnom živote, že Boží a kráľuje na veky vekov. Amen. Dajme ťa, sestry, Boh je verný v prísľubeniach, ale nás aj pozýva, aby sme ho zvestovali tomuto svetu. Aj pastierov povolal, tí, ktorí neboli vierohodní v spoločnosti a predsa v Božích očiach boli prvými poslami toho, že Ježiš Boží syn sa narodil v Betleheme, aby sme aj my boli tými, ktorí ozaj sprítomňujú Krista svojim životom, svojou skúsenosťou s našim Pánom, našim Spasiteľom, aby sme boli tomu takí hodnoverní a pravoverní, tomu príjmite aj slávnostné požehnanie. Pán s vami. Nekonečne dobrotivý Boh, ktorý vtelenie svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávne narodenie ožiaril tento presvetý deň, nezaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. Amen. Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anjelov radosnú zvesť o Spasiteľovom narodení, nech naplňa aj vás radosťou a obľúbi vás ohlasovateľmi Kristovej blahozvesti. Amen. Boh, ktorý vtelení svojho Syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojím pokojom a láskou a nech vás vovedie do spoločenstva oslavenej cirkvi v nebi. Amen. A požehnanie všemovúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostupí na vás a zostane vždy s vami.